tak Božie slovo, aj o tom budeme dneska rozprávať, je to, ktoré nás formuje a ktoré nám prináša život. Boh je Bohom života, bratia a sestry. A tak dnes by som chcel hovoriť o premenenom živote. Chcel by som rozprávať, neviem, či si pamätáte, taká otázka vám dám na začiatok. Pamätáte si svoju záchranu, svoje spasenie na začiatku, keď ste sa obratili? Ste počuli niekde evanjelium, niekto vám možno povedal, niekto vás možno priniesol do zboru a akokoľvek to bolo, ale ty si sa rozhodol, činil si pokánie, hovoril si, Pane, odpusť moje hriechy, odpusť mi moje previnenia a potom si sa dal pokrstiť a si sa zasadil do Božieho domu, do nejakej cirkvi, kde si povedal, áno, tu tento zbor chcem budovať, chcem zdieľať túto víziu, ktorá má to spoločenstvo, ten spoločný sen, s týmto zborom chcem naplňať Božie slovo a jednoducho si vyznával, že Pane, Ty si vstal z mŕtvych, Ty si môj záchranca, spasiteľ. A takisto si potom siahol po Biblii, dali ti Bibliu, alebo kúpil si Bibliu, alebo si dostal možno predtým ešte nejaké traktáty kresťanské, si pozeral, prečítal. U mňa to bolo tak, že najprv som dostal kresťanské traktáty, potom som dostal Biblie z Povaly, z Pereša ešte, keď schovávali počas komunizmu Bratrenku, jak schovávali v Sene tam a proste oprašili sa a trošku niektoré boli aj myšami, tak rozkúsané tie obaly. My starší si pamätáme takéto Biblie s takými úplne, že ľahko sa to otváralo a tak, že nemalo to pevnú väzbu. To boli časy. To boli, sláva Bohu, ale u každého z nás ten čas, kedy sme sa obrátili a že sme vstúpili do vodného krstu a sme sa rozhodli pre Ježiša Krista, bol nádherný čas. Súhlasíte so mnou? To bol najkrajší deň, keď si sa znovu narodil, lebo v tebe sa niečo nové narodilo a začala sa u teba premena. A premena, ten nový život neznamená to, že proste toho veľa vieš, že máš plnú hlavou vedomostí, že si povieš, že ja už som si prečítal niekoľkokrát Bibliu, ale premena znamená, že máš premenené srdce. A to vyplýva potom z toho premeneného srdca, že máš iné správanie. Že zrazu máš si nový život, si novým stvorením a prejaví sa to aj v tvojom chovaní a správaní, prejaví sa to v tvojom novom zmýšľaní. Začneš inak zmýšľať. Ja som si myslel, že keď sa pomodlím stále ako chlapec, keď bolo hovorené v kostole, že 10 očenášov a 10 zdrávasov, ja som si myslel, že to mnoho mluvou, že jednoducho si získam priazeň Božiu a že si odčiním to, čo som zle urobil. Ale keď som potom prišiel k Božiemu slovu, zrazu som si uvedomil, že ja musím svoje zmýšľanie zmeniť, že to nie je o tom, že si dám nejaký svätý obrázok, alebo si zoberieme niekde k sebe nejaký svätý obrázok a že budem sa nejak veľmi modliť veľakrát opakujúco modlitbu a že vtedy vďaka spoločenstvu a vďaka Božiemu slovu som zmenil svoje zmýšľanie, som pochopil, že Boh môže smelo prísť osobne a svojimi slovami a že Boh mi rozumie. Že nemusím sa pretvárovať, nemusím básnicky nejakým umeleckým prejavom prísť Bohu, ale môžem to úplne urobiť z úprimnosti srdca a Boh to príjme. Aj s mojou nedobrou slovenčinou, aj s chybami a čímkoľvek. To nevadí, že nemáš dobrú retoriku. To nevadí, že viete, niektorí ľudia sa modlia po anglicky, lebo sa chcú naučiť angličtinu a tie začiatky sú smiešné. Keby tí Angličania, keď ich počujú, tak sa aj smejú, že jak sa modlia, lebo to nie je čistá angličtina, ale Bohu absolútne na tom nezáleží. A naopak, hovorím, že ľudia, ktorí sa kvetnato chcú modliť, že prídu a začnú sa kvetnato modliť a myslia si, že tými kvetnatými modlitbami si získajú Božiu priazeň, to nie je pravda, bratia a sestry. A ja napríklad, keď sa obrátiš, keď sme sa obrátili a musíš byť aj iný v reči. A ja keď som sa obrátil, ešte keď som sa neobrátil, bol som 15-16 ročný chlapec a strašne som nadával, som rešil. Som mal strašne nečistú reč. A prišla na prázdniny sesternica k nám a sesternica mi hovorí, že vieš čo, to je strašne škaredé, keď chlapec
v tom veku sa tak hrozne ako vyjadruje a tak ďalej, že mne pekne rozpráva, že dievčatám to absolútne nepáči. A ja hovorím, no hej, len ja hovorím, Danka, že ja neviem bez toho žiť. A ja som si to kompenzoval, tú svoju menejcennosť a frajerinu chlapca, som si kompenzoval tým, že som pľúval na zem a že som hrešil. A keď mi ona povedala, tak ona mi dala takú jednu radu, ešte som nebol obrátený, že tak hovor do pitvora. Tak ja som hovoril každé tretie slovo do pitvora. A tak, hej, keď som proste bol nahnevaný, a nielen nahnevaný, a to bola ako súčasť reperi dneska možno používajú takúto reč a veľa nadávky. A keď som sa obrátil, zrazu to takto zmizlo. Tie prázdne slova. Zrazu nikto mi nič nepovedal a zrazu to takto zmizlo. A ja som prestal tak škaredé rozprávať. A toto je niečo, čo neviem, čo bolo v tvojom živote, ale začala tam u mňa premena. Vďaka Bohu. Je dobre, keď človek, ktorý žije v hriechu, žije márnosťou a zrazu sa zmení a úplne iný človek. Prečítajme si a otvorme si Božie slovo, keď máte v liste Galatianom v 2. kapitole a prečítajme si verše 19 a 20. Je to úžasný veršik. Mám rád a milujem tento veršik Galatianom 2. kapitola 19-20. Kľudne vás počkám, aby sme si otvorili tento veršik, pretože to je krásny veršik. Galatianom 2. kapitola, verš 19 a 20. Lebo ja som skrze zákon zomrel zákonu, aby som žil Bohu. S Kristom spolu ukrižovaný som a žijem už nie ja, ale žije vo mne Kristus. A to, čo teraz žijem v tele, vo viere Syna Božieho žijem, ktorý si ma zamiloval a vydal sám seba za mňa. Tento veršik hovorí, že s Kristom sme boli spolu ukrižovaní. Ako keby, obrazne, sme boli spolu ukrižovaní. Pán Ježiš bol ukrižovaný a tým, že sme sa vydali Pánovi a sme sa rozhodli, vyznali mu hriechy, s ním sme boli ukrižovaní. Naše hriechy boli ukrižované a stali sme sa novým stvorením. A už on vyznáva Pavol tu v tomto verši. Nežijem ja, ale žije vo mne kto? Kristus. Nežijem už ja, ale žije vo mne Kristus. Keby si nič v tejto kazni nezapamätal, zapamätaj si, ale nežijem už ja, ale žije vo mne Kristus. To je tak, ako keď sa obratila tá trhovnička a keď sa jej pýtali, že ako bolo v cirkvi, a ona povedala, že nič si nepamätám. Proste výborne sa kázalo, preplakala som, nič si nepamätám, ale jednu vec som si zapamätala, že keď prídem na trh v novom týždni, tak si musím predstaviť váhy. A to je to, že možno si nič zapamätáš, ale zapamätaj si to, ale nežijem už ja, ale žije vo mne Kristus, ale žije vo mne Kristus. My už sme zomierali a zomreli sme tomuto svetu a my žijeme Bohu. My už žijeme nový život, bratia a sestry, Bohu. A preto tie staré veci už sú pre nás nie sú lákavé. Áno, prichádzajú pokušenia, sme v boji, ale my sa vyspievame za novými vecami, pretože vyznáme a chceme, aby Kristus nás naplnil novými vecami. Halleluja. A preto my potrebujeme zmeniť spôsob života, svoje správanie, chovanie, svoju reč, svoje myslenie. My musíme kráčať v tej novote, v tých nových šatách. Ideme za Kristom a už nežijem len ja, ale žije vo mne Kristus. A mnohí z nás, keď sme prišli do tohto zboru, potrebovali sme vnútorné uzdravenie. Ja som veľmi potreboval vnútorné uzdravenie a Boh ma uzdravoval vnútorne od zranení, ktoré som dostal v rodine a v tomto svete. A mnohí prechádzajú či menejcennosťou, alebo chudobou a z chudoby sa vymaňujú. A je to v poriadku. Je to v poriadku, pretože každý sme boli nájdení Pánom Ježišom na určitom mieste, v určitej rodine a v určitom postavení. A niektorí bojujú s odmietnutím. Pretože si uvedomujem, že aj Pavol tu, keď hovorí, že zamiloval si ťa, Boží syn si ťa zamiloval a vydal sám seba za mňa, tak si uvedomujem, že v mnohých rodinách je to tak, že v niektorých rodinách proste muž bije ženu, pretože majú finančné problémy a tak ako ju mláti a povie niektoré slova, ktoré potom, neviem, čo ľutujú tí ľudia vo svete, sa to deje,
a hovorí, neviem, na čo ti trebalo to druhé dieťa, keď majú problémy finančné. A pritom, ak mladí tú ženu, tak jej to vyčítá. No, trebalo ti to druhé dieťa, decko. A pritom to dieťa je niekde v izbe, pláče a počúva o sebe, jak sa rozprávajú rodičia a jednoducho príjma do svojej mysle to odmietnutie. Alebo som počul, že vraj, a teraz si mi odpustíte, že budem takto, že poviem tak škaredie, ale muž povedal vraj žene, že bodaj by si skapala aj s tým potkanom. Si viete predstaviť, aké to sú silné slova, keď dieťa, ktoré to počúva a otec sa o ňom takto vyjadruje, alebo prečo si sa narodila, čert mi ťa dal. No na čo si sa mi narodila? Čert mi ťa dal. Hej? A otec povie, ty si chcela deti, ty sa staraj. A tie deti, chudáčikovia, maličké deti, dvojtoročné, už dávajú do svojej mysle, plačú a hovoria, mňa rodičia neľúbia. Hej? Mňa rodičia nechceli. A tí rodičia, kedykoľvek im povedia, šplechnú, že my sme ťa aj nechceli, ale proste už si tu, tak choď do obchodu kúpiť jedno pivo, keď už si tu, alebo tak. A viete, a tie deti s tým vyrastajú a veľmi sú zranené a trápia sa. Neviem, ako ty si bol vyrastaný, ale to všetko umocňuje ešte to, keď uprednostňujú rodičia niektoré dieťa. Keď proste sú viacej detí v rodine a niektoré uprednostňujú a niektoré majú úplne za nič. Tie deti, keď vyrastú, tak to je trauma na celý život. To je trauma na celý život. Trpia nechcenosťou a odmietnutím. A sú pod celoživotnou kliatbou. A jediná záchrana je, že uveria v Pána Ježiša a Pán Ježiš ich skrze Ducha Svätého uzdraví a oni zrazu pochopia to, čo hovorí Pavol, že Boží syn, ten Ježiš, ten Kristus si ťa zamiloval. On si ťa zamiloval. Nevadí, že proste rodičia alebo čokoľvek o tebe povedali človek. Ale on si ťa zamiloval a dokázal to tak, že vydal sám seba za teba. No kto mohol viacej urobiť, ani tvoji rodičia, ako to, čo urobil Ježiš, že vydal sám seba za teba, za mňa. A my žijeme v tomto svete a my bojujeme s hriechom, aj keď sme kresťania, ale je to súčasť našej premeny, aby sme boli silnejší a odolali aj tým pokušeniam. Ale aj keď bojujeme s hriechom, ale Kristus je ten, ktorý je s nami. Už nežijem ja, ale žije vo mne Kristus. Už sme dvaja. A on mi dáva veľkú silu nad hriechom, aby som jednoducho mohol zvíťaziť nad hriechom. A neprisudzoval si sebeslavu, ale poďakoval Bohu za to, že mi pomohol aj tento týždeň ostať víťazný. Že som nepovedal žiadne škaredé slovo, že som si uchránil mysel, srdce alebo skutok a že som nikomu nič zle neurobil. On určuje, Kristus určuje moje smerovanie a on určuje, aká bude naša budúcnosť. Nie sú to rodičia, nie je to nikto, kto určuje tvoju budúcnosť a smerovanie, alebo kto určil, ale Ježiš Kristus určuje tvoju budúcnosť. A keď sa aj obratíš a budeš mať len 5 rokov života, Boh má pre teba smerovanie a budúcnosť. Ale Boh je ten, ktorý, keď sa ľúbia cesty, on aj predĺžuje naše dni a životy. Čiže oplatí sa slúžiť Bohu, oplatí sa žiť pre Boha. Môžeme si nájsť teraz druhý veršik, je to Evangelium Lukáša a poďme do 9. kapitoly a budeme čítať verš 23 a verš 24. Je to Lukáš 9. kapitola, verš 23 a verš 24. A tu je napísané. A vravel všetkým, ak chce niekto ísť za mnou, to hovoril Ježiš, nech zaprie sám seba a vezme svoj kríž na každý deň a nasleduje ma. Lebo ktokoľvek by chcel zachrániť svoju dušu, stratí ju, a kto by chcel stratil svoju dušu pre mňa, ten ju zachráni. Čo to znamená niesť svoj kríž a čo to znamená zaprieť sám seba? Znamená to, že zrieknem sa seba. To znamená, že predtým to bolo len o mne. Moje ja a ja mám právo, ja chcem, ja si myslím,
A odteraz zomieram svojmu ja a som zameraný na iných ľudí. Nie len na seba. Takže znamená to zrieknúť sa seba, zrieknúť sa svojich ambícií, možno nejakých túžob, ktoré mám a tým potrebujem zomrieť a Boh mi dá nové túžby a takisto sa zrieknúť aj komfortu, bratia a sestry, v svojej pohodlnosti. To znamená zaprieť sám seba, že sa zapriem za seba a vezmem svoj kríž. To znamená, že chcem žiť podľa Božej vôle. To, čo Boh chce, aby som robil a žil, to znamená, že zapriem sám seba. Chcel by som možno stráviť týždeň tak a tak, ale vnímam od Ducha Svätého, že mám do toho týždňa dať, že si mám prečítať knihu Nehemiáš. A teraz si povieš, no tak nemám času na knihu nejakú Nehemiáš, ale vnímaš to stále, že Duch Svätý hovorí, prečítaj si knihu Nehemiáš. A ty si to nemala v pláne, ale urobíš to. A vidíš, a už zomieraš sám sebe, prakticky, a ideš do Božieho slova a prečítaš si Nehemiáš, pretože keby to išlo podľa teba, tak si vôbec tú Bibliu možno neotvoríš, alebo si prečítaš len ráno nejaký veršík. A toto znamená zapierať sám seba a niesť svoj kríž, že zapriem svoje ja. Ak pre teba znamená to najdôležitejšie, tento pozemský život, to znamená, že ty budeš potom, to priniesie do tvojho života také falošnú bezpečnosť. Možno tých materiálnych vecí, zabezpečenia. Že budeš falošne ubezpečený, že všetko je na poriadku, že si úplne v kľude, všetko je zabezpečené, máš materiálne si zabezpečený a máš sa dobre, je to možno o nejakej prosperite alebo čo. Ale ak v tvojom živote to najdôležitejšie je večný život, je večnosť, tak to znamená zase to, že nebudeš mať všetko v svojom živote. Znamená to, že ten život tvoj nebude vyzerať, nebude vždycky to najjednoduchší život, ten najideálnejší a najpohodlnejší život. Ale bude ťa to niečo stáť. Je to o obeti, bratia a sestry. Ak sa rozhodneš, že chceš nasledovať Pána Ježiša Krista a chceš sa meniť na jeho obraz, aby si ťa Boh mohol použiť, lebo to je cieľom, aby si ťa Boh mohol použiť a aby si bol ako on, tak to nebude pre teba jednoduché. Ale na druhej strane sa chcem povedať, že budeš mať istotu, kam smeruješ. Že budeš zmierený s Bohom. A to je úžasný pokoj. Z toho zmierenia je úžasný pokoj, že ty v pokoji ideš, môžu bomby okolo ťa vybuchovať a ty jednoducho máš ten pokoj. Máš aj prirodzený strach, seba zachoví, buď seba zachoví, ale ten vnútorný pokoj je silnejší ako to, že bomby buchajú okolo teba a tak ďalej. A takisto vieš, kde budeš tráviť svoj život. Že Boh má pripravené pre teba úžasné miesto, dom v nebeskom kráľovstve, všetko, o čo si možno tu bol upratený na tejto zemi. Boh to má všetko pre ťa pripravené a oveľa krajšie. Ak tvoje srdce má rado hudbu alebo čokoľvek, tam zažiješ tú skutočnú, dokonalú hudbu ešte. Že má sa na čo tešiť. Amen? A pri premene je veľmi dôležité Božie slovo. Veľmi veľkú úlohu zohráva v našom živote Božie slovo, lebo ono je takým meradlom tej našej premeny. To znamená, že práve keď máme Božie slovo, tak vtedy viem, že správne žijem. Čítam si Bibliu a podľa toho viem, že aha, ja musím toto nechať. Aha, že aj toto je zlé. Alebo ťa pozbudí Biblia, že si pohostinný a že toľko sa o pohostinnosti hovorí, že wow, tak ďakujem ti, Pane, že aj dačo dobre mám v sebe, keď čítaš o sebe a tak ďalej. Podľa Božieho slova vieš, že ideš podľa jeho vôle a vieš, aký je Boží zámer s tvojim životom. Podľa čoho to vieš? Vieš to podľa Božieho slova. Vieš si to potvrdiť a vieš to podľa ľudí, ktorých Boh dáva. Podľa brata a sestry, ľudia spozorujú na tebe, Boží služobníci, proroci, spoznajú, že aké je tvoje obdarovanie, čo Boh od teba chce a ty si to potvrdíš vnútorným svedectvom a Božím slovom a vieš, aký je Boží zámer pre tvoj život. Tak poďme si teraz prečítať ešte predposledný veršík a na záver si prečítame jeden ešte, takže to je tretí, 2. Timoteovi, 3. kapitola. Poďme do 2. Timoteovej, do 3. kapitoly a prečítame si verše 16
a 17. Čiže 2. Timoteovi, 3. kapitola, 16 a 17. Každé písmo vdýchnuté Bohom je aj užitočné na vynaučovanie, karhanie, naprávanie, na výchovné kaznenie v spravodlivosti, aby bol človek Boží dokonalý ku každému dobrému skutku pripravený. Vidíte? To je cieľ, aby sme boli pripravení, aby si nás Boh mohol použiť. Božie slovo je vnúknuté slovo Božie. Je to vdýchnuté slovo Bohom. Boh proste nám dal slovo. A viete, aká by to bola škoda, keby sme my si nečítali Božie slovo. Ten dar, ktorý sme dostali, keby sme boli ukrátení Božím slovom. Viete, Božie slovo je to, ktoré nás formuje. Ono to nie je len nejaká história vypovedaná, nejaká výpoveď historická alebo nejaká učebnica, ale ono to je vdýchnuté Božie slovo do nášho života. Je to manuál, je to naozaj slovo, ktoré hovorí do tvojho života a skrze to slovo Boh rozpráva s tebou. A Žalm 119, verš 105 hovorí, Božie slovo je svetlo môjmu chodníku alebo mojim nohám a sviecou môjmu chodníku. Čo tým vlastne hovorí? Že Božie slovo je to, ktoré svieti do tmy. Keby sme my Bibliu nemali na tejto zemi, ľudstvo by sa zvrhlo. Keby sme my, kresťania, my, ktorí máme to slovo v sebe, tú Bibliu, sme chodiaca Biblia, ak sa hovorí, keby my sme nekráčali po tejto zemi, bratia a sestry, všetko by sa zvrhlo na tejto zemi. A ľudia by išli tak do seba, že by my sme tí kresťania, ktorí držíme túto zem. Je to najprv Duch Svätý v nás, ale keď bude odňatý Duch Svätý, príde neprávosť sa zmože. Ale kým sme tu my, Pán Ježiš, on nás hovorí, že vy ste to svetlo sveta, celého sveta. Vy proste ste tie hodnoty, to žiarenie, to svetielko v tej tme svietite. Preto je veľmi dôležité Božie slovo, aby nás naprávalo, aby nás vyučovalo. Ono nám ukazuje správny smer v hmle, v neistote. Ukazuje nám smer aj vtedy, keď nám je ťažko. Aj keď sa neviem rozhodnúť, keď som neistý a neviem, kde mám ísť, na ktorú stranu, keď proste bojujem a rozmýšľam, čo budem robiť, ako sa rozhodnem. Božie slovo ti zasvieti vtedy a jednoducho ti povie. Duch Svätý skrze slovo ti povie, čo máš robiť. A preto nás Božie slovo sprevádza a Božie slovo nás aj chráni. Viete, Božie slovo je naozaj úžasné a ono je to svetlo v tme, ale nie je to takým svetlom, ja poviem, že si predstavte v noci, máte totálnu tmu v byte alebo v dome, izbe, a chcete ísť do inej izby. A nevieš trafiť do tej izby. Ty vieš trafiť, aj keď nesvietia možno tie malé svetelka na televízore, na budíku alebo na radii, tie červené svetelka, ktoré väčšinou nevypíname a nám celý čas alebo na počítači nám svietia. Keď si predstav úplnú tmu, tak ideš len po pamäti a prídeš. Ale Božie slovo nie je takým svetlom. Božie slovo je svetlom v situácii, keď si predstav, že si v jaskyni. Keď sme boli deti, tak nám zhasli v jaskyni svetla, totálna tma bola a sme povedali, wow, že to je môj strach, kto má fóbiu, tak tam úplne skončil pri tej tme. A si predstav, že si sám v jaskyni, prvýkrát a potrebuješ sa dostať z tej jaskyne. Potrebuješ svetlo. A toto je Božie slovo. Takýmto svetlom, že vtedy príde nie, že ideš po pamäti v svojom byte, že to poznáš, ale ideš úplne to neznáma, pretože život je, nie je ti predpripravený tak, že ty už ideš a vieš, čo bude o rok a tak ďalej. Proste život prináša také úskalia, také výzvy a ťažké veci, či niekedy musíme prechádzať, že Božie slovo je to, ktoré ťa sprevádza a ťa aj chráni, aby si nespadol, napríklad neudrel si sa, jak v tej jaskyni alebo čokoľvek. Tak Božie slovo je tým svetlom. A tu je otázka, kedy sa pýtame, no a koľko toho Božieho slova si mám čítať? Každý mohol povedať ináč, podľa potreby, ale dôležité je, aby to Božie slovo vošlo do tvojho srdca. Toto je dôležité. Aby Božie slovo padlo do tvojho srdca.
Lebo ty môžeš si prečítať aj, dneska si môžeš prečítať aj, ja neviem, možno 40 strán. Ale keď to len tak prečítáš a vôbec sa to nedotkne tvojho srdca, ono to nič neznamená. Božie slovo musí vpadnúť do tvojho srdca. A to je to. Billy Graham povedal, že má viac ako 70 a bol to evangelista americký, ktorý chodil po celom svete a milióny sa obrátilo cez neho ľudí a on hovoril, že na konci života povedal, keby som mal opäť prežiť svoj život na novo, tak jedno, čo ľutujem, je to, že menej ciest by som robil, menej evangelizačných ťažení, menej aktivít a viacej by som si čítal Božie slovo a viacej by som bol s nebeským Otcom v modlitbe. Čiže využíme to, modlíme sa. Ja viem, že dni veľmi rýchlo prechádzajú, ale práve preto, že veľmi dni rýchlo prechádzajú, otvor si každý deň Bibliu, Božie slovo. Je to dar od Boha pre teba, to manuál. Pretože potom budeš cítiť takú lásku, naplnenie aj Bohu. A ten deň bude mať úplne inú príchuť. To je možno to, keď dáš soľ do jedla. No nedaj si. Niekto si dáva vegetu, niekto si dáva maggi a tak. Ja si nedávam skoro nič, len sol, trošku soli, ale niekto ľúbi dať veľa soli alebo veľa toho maggi, alebo niekto čipoš si dá, nie? Ale keď si nedáš, jednoducho tá polievka má pre teba takú chuť. Ale keď si prečítaš Božie slovo, uvidíš, že ten deň bude oveľa iný. Že zrazu sa ti bude aj lepšie pracovať, možno s vrtačkou, alebo s čím robíš, alebo šoferovať, alebo rozhodnutia robiť, alebo rozprávať s ľuďmi, čokoľvek robíš. Alebo v kuchyni, keď niečo váriš, alebo čo, zrazu budeš vidieť, že to jedlo, ako keby si lepšie zvládla, s väčšou chuťou a s radosťou. Čítajme si Božie slovo, bratia a sestry. Ja chcem na konci ukončiť jedným veršikom z Mojžišovej, z 5. Mojžišovej, takže to je v posledný verši a ukončíme to. Tak 5. Mojžišova, 18. kapitola, verš 10, 11, 12, tak poďme 18, 10. 5. Mojžišova, to je 5. kniha v poradí od začiatku Biblie, 18. kapitola, 10. verš. A tam je napísané, nenájde sa u teba nikto taký, kto by viedol svojho syna alebo svoju dceru cez oheň. Ani veštec, ani planetár, ani zaklinač, ani čarodejník, ani bosorák, ani dopytujúci sa vešteckého ducha, ani vedomec, alebo taký, ktorý by sa niečo pýtal mŕtvych, lebo ohavnosťou Hospodinovi je každý, kto to robí. Toľko z Božieho slova. Viete, že na Slovensku máme takéto okultné tradície a my si musíme dať pozor. Neviem, jak vy na Ukrajine, či máte, my to voláme janské ohne, kedy sa zapalujú, taká tradícia ešte z minulosti a ľudia to, už sa to nerobívalo a zase to teraz obnovujú na tých dedinách a keď otec preskočí tú vatru a syn ide za ním a preskočí a v niektorých štátoch je to až tak, ide do také miery, že nie preskakujú tú vatru, ale oni po uhlíkoch prejdú po uhlíkoch a potom vyzývajú tie deti, alebo aj keď nevyzývajú otcovia a dcery, že by urobili to isté. A proste, aby tú tradíciu a povedia, musíš to urobiť, lebo to skúška pre teba, musíš to urobiť a tu presne hovorí, že nenájde sa taký, kto by viedol svojho syna alebo svoju dceru cez oheň. My na Slovensku máme mnohokrát veľa povier. Máme mnohé amulety, štvorlistok, svätý obrázok, anielik a neviem čokoľvek máme. No nie je to dobré, pretože našim amuletom je Pán Ježiš Kristus. Keď sa mi kolegyňa pýtala, akého som znamenia, som jej odmietol povedať, že ona je odborníčka na znamenia. A viete, veštectvo dneska to je veľmi populárne. A ja keď som jej odmietol povedať, ona mi povedala, že ty si váhy však. A ja som bol váhy. Som ako som. Akože, ale ja hovorím, že nie, ja som znamenia kríža. Také znamenie existuje. To je špeciálne znamenie v
ktorí majú len špeciálne ľudí. A ja mám toto znamenie. Lebo inak by mi hovorila do môjho života. Ja viem, čo by nasledovalo. Keby som jej povedal a začal by mi hovoriť. A viete, v dnešnej modernej ideš ku, ja neviem, či do vietnamskej alebo aké reštaurácie a máš tie kolačiky. Hej, a máš tam napísané, čo sa ti stane teraz, dnes, alebo čo. No to je forma veštectva. Hej, alebo prídeš a niekto ti z kariet, alebo z gule, alebo z ruky ti môže ti veštiť. A dneska ľudia sa pýtajú, lebo ľudia sa pýtajú o pomoc. Oni to majú aj v sebe, že potrebujú mať niekoho pri sebe, kto by im poradil, ale aj napriek tomu, že majú kamarátov a tak ďalej, ale vedia, že nemajú takú blízku osobu, že niekto im tu chýba, ten niekto je Duch Svätý. Amen? A my to máme, ale oni to nemajú a preto hľadajú vešteckého ducha, niekoho, kto by im vyložil a povedal, no mám ísť tam, mám to robiť, alebo nemám. A potom sú tak závislí, že už bez toho ani nejdú a neurobia nejaký obchod. Väčšinou tí ľudia sa pýtajú a hľadajú, kupujú si časopisy a všelijaké formy toho, alebo po internete. Dávajme si my kresťaná pozor. Je to veľmi zlá vec. Je zvykom v byte si nosiť rôzne z dovoleniek nejaké suveníry. A väčšinou sú to čarodejnické veci. My sme boli niekoľkrát v Grécku a to oko modré, čo majú. A ešte nám ten Grek povedal, keď sa nám hovoria, to musíte mať v byte. Lebo proste ten byt je pod Božou ochranou. A povedal, že tak svete ti to povedal, že tak s takou presvedčivosťou, že proste musí mať to oko aspoň, hej. A že v Grécku každý jeden má takéto v byte oko, hej. A my sme potom mali problém kúpovať magnetky, suveníry, kde by nebolo to oko. My sme hľadali, kde není oko. A nad tým si musíme dať pozor, keď ideme do inej krajiny. Pretože oni predávajú veci, ktorým sa modlia. A oni to predávajú, lebo to kupujú aj domáci, aj turisti to kúpia a ide im ten biznis, tak preto to vlastne predávajú takéto náboženské relikvie, obrazy. Vieme, že v Efeze sa 50 000 striebra, keď Pavol prišiel, tam spálili, urobili jednu veľkú vatru, obrazy, všetko, amulety, sochy spálili. Ale Slovensko na tom nie je lepšie. Slovensko je tiež na tom biedne. Je moderne na záhrady, na chalupy, lápače snov. Dať si na dvere podkovu pre šťastie v dome anielika alebo budku, lebo to je moderné, že musím si dať budku, lebo to je moderné niečo. Kto povedal, že to je moderné? Podkova, to je tá, čo sa dáva pod kopytá koňom. Niekto povedal, že diabol má kopytá. A tie podkovy si ľudia dávajú na dvere a pre šťastie, pre ochranu. Veľmi moderná je joga v dnešnej dobe. A joga, viete, joga otvára dvere do toho temna. Človek sa položí, nohy si položí do tureckého sedlu alebo tak a začne meditovať. A ku komu sa modlí? No ku démonom. Hej? A otvára dvere do hinduizmu, do iného náboženstva. A preto my musíme dávať pozor si, kresťania, aby sme to nemali. Hej. Dneska je celé Slovensko, neviem ako mám u vás na Ukrajine, ale my sme preanielikovaní úplne. Všade je aniel. Sochy, všetko, však len anieli, nevinní anieli. Všetko. Dávajte pozor, lebo cez tieto veci, pretože my Slováci sa k anielom modlíme. Už deti učíme, aby sa modlili k anielom, anieličku, stražničku. Čiže toto si musíme dávať veľký pozor na tieto veci, pretože je to napísané, že je to ohavnosťou Hospodinovi, tieto veci. Toľko som vám chcel povedať. Poďme sa modliť. Môžem vás poprosiť, postavíme sa a budeme sa modliť. Drahý Pane Ježišu, Ty nám dávaš Božie slovo a my Ti ďakujeme za Tvoje slovo, ktoré je, Pane, meradlom toho, čo je Tvoja vôľa. Ja Ti ďakujem, drahý Pane Ježišu. Ďakujem Ti za to, že Ty nás vyučuješ, Pane, skrze Ducha Svätého, že si Ty Duchu Svätého sprevádzaš a nám radíš. Ty si náš radca, že my nepotrebujeme chodiť za zaklinačom, nepotrebujeme chodiť ku jasnovidke, nepotrebujeme chodiť ku vescom, pretože my, Pane, nepotrebujeme sa pýtať a posúvať poháre a sviečka by sa spúkla a pýtať sa mŕtvych, pretože my sa chceme pýtať Teba, Pane, lebo Ty si náš Boh, ktorý nás naplňaš.
Ty nám dávaš, Pane, všetko, čo potrebujeme. A tie duchovné veci, po čom ľudia túžia, Pane, tie nachádzame u Teba. Duchu Svätý, ďakujeme Ti, že ťa máme. Ďakujeme Ti, že si nás oslobodil z týchto vecí. Pane, ja modlím sa, keď je tu na tomto mieste niekto, ktorý bol usvedčený, Pane, aj z niektorých vecí, aby si mu odpustil, Pane. Prosím ťa, drahý Duchu Svätý, ďakujem Ti, že môžeme vyznávať spolu s Pavlom a nežijem už ja, ale žije vo mne Kristus. Halelúja. Pane, už nežijem ja som s Kristom ukrižovaný. Halelúja, s Kristom som stál z mŕtvych do nového života a už nežijem ja, ale žiješ vo mne Kriste. Chválim ťa, Pane Ježišu, že si ma zachránil v tomto svete, že si ma našiel, vyvolil a povolal, Pane. Prosím, uschopni nás do týchto dní a do tohto nového týždňa, ktoré je pred nami. Prosím, Pane, aby si nás uschopnil, aby sme boli múdri, Pane, aby sme mali túžbu po Tvojom slove, aby sme si otvorili Božie slovo a rozjímali a rozmýšľali nad svojim životom, rozsudzovali, Pane, svoj život a pýtali sa Teba, veď nás, Duchu Svätý, lebo je to tak úžasné, keď môžeme byť vedení Tebou. Veď nás, Pane, do dobrých rozhodnutí. Veď nás, Pane, k ľuďom, ktorí ťa potrebujú. Veď nás, Pane, aby sme robili pre svoj život dobré rozhodnutia. Aby sme mohli kráčať v radosti, v pokoji a v láske. Sláva Ti, Pane, nech Tvoja cirkev je silná a zmocnená v mene Ježíš. Sa modlím. Halelúja. Sláva Ti, Pane. Amen. Amen. Bratia a sestry, tak toľko z Božieho slova som dneska vám priniesol a chcem vás pozbudiť. Stretneme sa budúci týždeň na tomto mieste. Budeme mať nejaké svedectva možno, alebo z toho rozdávania tých veľkonočných pohľadníc. A chceme povedať toľko, že na budúci týždeň nám príde kázať brat Erik Matej z Košíc, tak budem veriť, že budeme mať dobrý čas. Takže nech vás Pán žehná, nech vás Pán naplní pokojom, láskou, nech vás naplní svojou priazňou, aby tento týždeň ste mohli zakúšať nové veci v Kristovi. A nežijete už vy, ale žije vás Kristus. V mene Ježiš. Amen. Amen. Pozdravte tých, ktorí tu neboli a majme teraz spoločný čas. Buďme spolu, rozprávajme sa. Keď nemusíte, naozaj neutekajte. Buďme spolu, rozprávajme sa. Majme tento spoločný čas, to spoločenstvo. Tibor, ďakujeme Ti za Tvoju službu, že si nám prišiel poslúžiť. Veľmi si to vážime. Nech ťa Pán požehná. Halelujá. Tak týmto je zhromaždenie ukončené. Amen.